Táto zlodejská vláda je schopná urobiť absolútne čokoľvek, len aby sa udržala pri moci. A preto sú pripravení vládnuť s republikou. Najskôr o tom hovoril Tibor Gašpar. Teraz sa Gluk fotí so Sujom a hovorí o spolupráci. No a najnovšie, Hlasacký Drucker básni o republike ako o legitímnom partnerovi. Sú legitímnym partnerom na debatu. No hlavne, že republika k tomu nehovorí absolútne nič. Tá republika, ktorá žiadala odvolanie Smeradského Šefčoviča z Európskej komisie, alebo tí, ktorí hovorili, že Fico ide na Slovensko navoziť migrantov, sú zrazu absolútne tichučko, pretože im to jednoducho vyhovuje, pretože sú pripravení všetci skončiť v spoločnej vláde Smer, Hlas, SNS a Republika. Ale to nie je dobré riešenie ani pre vás, ani pre Slovensko, pretože budete len ďalšie 4 roky počúvať o kauzách, bezbrehom rozkrádaní, chránení kriminálnikov a v peňaženkách budete vidieť, ako vám miznú peniaze. Riešením je voliť politikov, ktorí vám ukážu jasný plán, ako zatočia s korupciou a vrátia vám peniaze, ktoré vám Fico z peňaženky zobral. A preto aj Igor Matovič chodí po celom Slovensku a už v 50 okresoch sa s vami stretol. A dnes večer o 19. v Žiline budem s vami aj ja. Tak zavolajte aj všetkých kamarátov, prídite, pretože vám musíme ukázať plán, ako jednoducho nebude vláda Smeru, Hlasu, SNS a Republiky alternatívou absolútne pre nikoho. Vidíme sa, priatelia.